Khalil Gibran, Prorokova záhrada. Mustafa, vyvolený a milovaný, ktorý bol poludním svojho vlastného dňa, sa vrátil na svoj rodný ostrov v mesiaci Chešvan, v mesiaci pamiatky a spomienok. A keď sa jeho loď blížila k prístavu, stál na jej čele obklopený svojimi moreplavcami a jeho srdce sa tešilo z návratu domov. A keď prehovoril, v jeho hlase šumelo more. Pozrite sa na náš rodný ostrov. Práve tu nás zem vydýchla ako pieseň a hádanku. Pieseň vznášajúcu sa k nebu a hádanku vzťahujúcu sa k zemi. A spievať pieseň a rozluštiť hádanku, čo je medzi nebom a zemou, môže len naše vlastné vášnivé zaujatie. More nás ešte raz prináša k týmto brehom. Sme iba ďalšou vlnou jeho vln. Posiela nás sem, aby sme jeho šum premenili na reč, ale ako to urobíme, aby sme pritom nerozbili krehkú harmóniu svojho srdca o skaly a piesčiny? Lebo zákon plavcov mora je takýto. Ak chcete slobodu, musíte sa premeniť na hmlu. To, čo je beztvaré, od počiatku večnosti hľadá svoj tvar, tak ako nespočetné hmloviny túžia stať sa slnkami a mesiacmi. A my, veční hľadači, ako pevné tvary sa dnes vraciame na tento ostrov a musíme sa ešte raz stať hmlou a učiť sa všetko od začiatku. Žiť tu a stúpať do výšin má len to, čo sa tak dokonale rozbilo, že zostalo len vášnivé zaujatie a sloboda. Večne budeme hľadať brehy, kde by sme mohli spievať a kde by nás bolo počuť. Čo však bude s vlnou, ktorá zanikne tam, kde niet ucha, čo by ju počulo. A práve to nepočuté v nás spôsobuje náš hlbší žiaľ. Zároveň je však ono nepočuté aj tým, čo dáva našej duši tvar a čo vytvára náš osud. Potom vystúpil jeden z námorníkov a povedal: Majstre, dlho si viedol naše túžby, ktoré nás spájali s týmto prístavom. A hľa, doplávali sme sem. A ty nám hovoríš o žiali a o srdciach, čo sa majú rozbiť. A on mu odpovedal: Či som nehovoril o slobode a hmle, ktorá je našou väčšou neslobodou? A predsa prichádzam s bolesťou na ostrov, kde som sa narodil, ako duch zabitého prichádza pokloniť sa tomu, kto ho zabil. Potom prehovoril iný námorník: Pozri na tie zástupy na pobreží. V tichu svojho vnútra predpovedali deň a hodinu tvojho príchodu. Zanechali svoje polia a vinice a v túžbe po láske sa tu zišli a čakajú na teba. A on vzhliadol do diaľky na zhromaždený dav, jeho srdce precítilo ich túžby a zmlkol. Potom ľudia vykríkli a bol to výkrik spomienok a prozieb. A pozrel sa na svojich námorníkov a povedal: Čo som im priniesol? Bol som lovcom v ďalekej krajine.
Cieľa vedome a majstrovsky som vystreľoval zlaté šípy, ktoré mi dali. Ale neskolil som žiadne zviera. Ani som nešiel po šípy. Možno sú teraz zabodnuté v krídlach poranených orlov na slnku, ktorí nespadli na zem. A možno sa hroty šípov dostali do rúk tých, čo ich potrebovali ako chlieb a víno. Neviem, kde skončili svoj let. Viem však, že na oblohe opísali nádherný oblúk. No i tak ma vedie ruka lásky a vy, moji námorníci. Stále sa plavíte s mojou víziou a ja nebudem iba mlčať. Vykríknem, až mi hrdlo stisne ruka ročných období. A spievať budem svoje slová, až mi pery budú spaľovať plamene. Tieto slová zarmútili ich srdcia. A jeden z nich povedal: Majstre, uč nás. A pretože v našich žilách prúdi tvoja krv a v našom dychu tkvie tvoja vôňa, a zda ti porozumieme. A Mustafa im odpovedal a v jeho hlase bol vietor. Priviezli ste ma na môj rodný ostrov, aby som sa stal učiteľom. Múdrosť ma predsa ešte neuväznila v klietke. Som priveľmi mladý a priveľmi neskúsený, aby som hovoril o niečom inom než o sebe, a to je navždy volaním hlbiny k hlbine. Nech ten, kto túži po múdrosti, ju hľadá v záružlí a v hrude červenej pôdy. Ja som ešte stále pevcom. Večne budem spievať o zemi a oslavovať vaše stratené sny, ktoré prichádzajú ako deň od spánku k spánku. Budem však pritom uprene hľadieť na more. Loď vplávala do prístavu a zakotvila pri prístavnej hrádzi a on sa vrátil na ostrov, kde sa narodil a opäť bol medzi svojim ľudom. A z ich srdc sa nieslo volanie, ktoré v ňom rozochvelo osamelosť jeho návratu. Potom všetci stíchli v očakávaní, že k ním prehovorí, ale on mlčal, lebo sa pohrúžil do smutku spomienok a v duchu sa spytoval seba. Sľúbil som, že budem spievať? Nie. Svoje pery môžem otvoriť, len aby z nich vyvrel hlas života a pre radosť a povzbudenie letel v ústretí vetru. Potom prehovorila Karíma, ktorá sa s ním v detstve hrávala v záhrade jeho matky, a povedala: 12 rokov si pred nami skrýval svoju tvár, a 12 rokov sme hladovali a žiadostili po tvojom hlase. A nezvyčajne nežne sa na ňu pozrel, lebo práve ona zavrela oči jeho matky, keď sa jej dotkli biele krídla smrti. A odpovedal: 12 rokov? Povedala si Karíma, 12 rokov? Ja som svoju túžbu nemeral tyčou siahajúcou k hviezdam, ani som jej hĺbku nemeral pomocou olovnice. Lebo láska, ktorá túži po domove, je nad priestorom a časom. Sú chvíle, v ktorých sa zdá odlúčenie nekonečné, hoci rozlúčka je len odchod z mysle. Možno sme sa jeden druhému vôbec nevzdialili. A Mustafa sa rozhliadol po ľuďoch a videl všetkých, mladých i starých,
urastených i slabých, tých, ktorých zdravo opálilo slnko a ošľahal vietor, i tých, čo boli osinelí, a v ich tvárach sa zračil svit túžby a otázok. Potom jeden z nich povedal: Majstre, život kruto obchodil s našimi nádejami a túžbami. Naše srdce trpí a my nevieme prečo. Veľmi ťa prosím, potež nás a vysvetli nám zmysel nášho smútku. Mustafovo srdce sa topilo v súcite. Povedal: Život je starší než všetko, čo je živé. Je rovnako starý ako krása, ktorá vzlietla skôr, než sa krása zrodila na zemi. A ako pravda, ktorá bola pravdou skôr, než sa vyslovila. Život spieva v našom mlčaní a sníva v našom spánku. Život je vysoko na tróne, aj keď my sme ponížení a zrazení k zemi. Keď plačeme, život sa usmieva na náš deň a je slobodný, hoci my nosíme vlastné putá. Často dávame životu trpké mená, ale robíme to len vtedy, keď sme sami zatrpklí a chmúrni. A považujeme ho za prázdny a márny, ale len vtedy, keď naše duše blúdia po opustených miestach a naše srdcia sú spité pri veľkou starostlivosťou o seba samých. Život je hlboký, vysoký a vzdialený. A hoci ani naša veľká vízia nesiaha vyššie ako k jeho členkom, ste mu blízko. A hoci len dých vášho dychu siaha k jeho srdcu, tieň vášho tieňa sa mihá jeho tvárou a ozvena vášho najslabšieho volania sa stáva v jeho hrudi jarou a jeseňou. Život je zahalený závojom a skrytý tak, ako je zahalené vaše pravé ja. Keď však život prehovorí, premenia sa vánky na slova. A keď opäť prehovorí, úsmevy na vašich perách a slzy vo vašich očiach sa tiež premenia na slova. Keď život spieva, počujú ho spievať i hluchí a uchváti ich. A keď sa blíži, vidia ho i slepí. A v ňom očarení plní údivu a úžasu ho nasledujú. Stíchol a všetkých objalo hlboké ticho. A v tom tichu znela nezvyčajná pieseň a tá ich v ich osamelosti a bolesti potešila. Hneď na to ich Mustafa opustil a vydal sa na cestu vedúcu k záhrade, ktorá patrila jeho matke a jeho otcovi, a kde spali svoj posledný spánok oni a ich predkovia. Bolo mnoho tých, čo by radi šli s ním, keď videli, že sa vrátil domov a je sám, lebo nik z jeho príbuzných neostal nažive, aby na privítanie mu usporiadal hostinu, ako to bolo medzi jeho ľudom zvykom. Ale kapitán jeho lode im poradil: Dovoľte mu, nech ide svojou cestou, lebo jeho chlebom je chlieb samoty a v jeho čaši je víno spomienok, ktoré musí piť sám. A jeho námorníci zastali, lebo videli, že kapitán má pravdu. A všetci, čo sa zhromaždili na prístavnej hrádzi, skrotili svoje nohy, ktoré chceli kráčať za ním. Iba Karima
ho kúsok nasledovala. Túžila po jeho samote a po jeho spomienkach. Neprihovorila sa mu však a čoskoro sa otočila a vrátila sa do svojho domu. A v záhrade pod mandľou sa rozplakala a sama nevedela prečo. Mustafa šiel, vyhľadal záhradu svojich rodičov, vstúpil do nej a zatvoril bránu, aby nikho nemohol nasledovať. A 40 dní a 40 nocí prebýval sám v tomto dome a v tejto záhrade a nebolo nikoho, kto by prišiel k bráne, lebo bola zatvorená a všetci vedeli, že chce byť sám. A keď prešlo 40 dní a nocí, Mustafa bránu otvoril, aby mohli vojsť. A prišlo 9 mužov s ním pobudnúť v záhrade. Traja námorníci z jeho lode, traja služobníci z chrámu a traja jeho druhovia, s ktorými sa hrával ako dieťa. To boli jeho žiaci. Ráno si jeho žiaci posadali okolo neho a v jeho očiach sa odrážali dieľavy a spomienky. A žiak menom Hafiz mu povedal: Majstre, hovor nám o meste Orfaléskom a o tých krajinách, kde si 12 rokov prebýval. Mustafa však mlčal. Hľadel k horám a do odkrytého neba, v jeho mlčaní bol boj. Potom povedal: Moji priatelia a spolupútnici, ľutujte národ, ktorý má priveľa povier a nijaké náboženstvo. Ľutujte národ, ktorý sa zahaľuje do rúcha, ktoré si sám netká. Živí sa chlebom, na ktorý nežne obilie a pije víno, ktoré nevyteká z jeho vlastných lysov. Ľutujte národ, ktorý oslavuje tyrana ako hrdinu a ktorý považuje víťazného dobývateľa za dobráka. Ľutujte národ, ktorý vo sne opovrhuje vášňou a po prebudení sa jej oddáva. Ľutujte národ, ktorý pozdvihne svoj hlas, len keď kráča v pohrebnom sprievode, ktorý sa chváli len uprostred ruín a ktorý sa nevzbúri, pokým nemá na svojej šíji meč. Ľutujte národ, ktorého štátnici sú líšky, ktorého filozofi sú táraji, ktorého umenie je dielom zlátanín a napodobovania. Ľutujte národ, ktorý víta svojho nového panovníka s fanfárami a lúči sa s piskotom, aby prijal ďalšieho panovníka, opäť s fanfárami. Ľutujte národ, ktorého mudrci v starobe onemeli a silné osobnosti ležia ešte v kolíske. Ľutujte národ, rozdelený na skupiny, pričom každá z nich sa považuje za národ. Potom jeden z jeho žiakov povedal: Hovor nám o tom, čo sa práve odohráva v tvojom srdci. Mustafa na ňo vzhliadol a hlasom znejúcim, ako by spievala hviezda, povedal: Vo vašich bdelých snoch, keď sa upokojíte a počujete svoje pravé ja, lietajú vaše myšlienky ako snehové vločky. Vznášajú sa a všetky zvuky okolo vás prikrývajú bielým tichom. A čo iné sú vaše bdelé sny než obláčiky, ktoré pučia a rozkvitajú na nebeskom strome vášho srdca,
a čo iné sú vaše myšlienky, než okvetné lupene, ktoré závan vášho srdca rozsieva po horách a poliach. Ako vy budete čakať na pokoj a mier, kým ono bez tvare vo vás nepríjme tvar, tak sa obláčiky budú zhlukovať a budú plávať po nebi, kým požehnané prsty nepremenia ich sivé želania na kryštáľové slnká, mesiace a hviezdy. Potom prehovoril Sarkís, ktorý bol spoli pochybovačom a riekol. Príde však jar a všetky snehy našich snov a myšlienok sa roztopia a nič z nich nezostane. A Mustafa povedal. Keď jar prichádza hľadať svojho milovaného, v spiacich hájoch a viniciach snehy sa naozaj topia a v potôčkoch sa náhlia do údolia k rieke, aby sa stali čašníkom myrte a rozmarín. A keď príde vaša jar, roztopí sneh vášho srdca a vaše tajomstvá pobežia v potôčku hľadať rieku života v údolí. A rieka obíme vaše tajomstvá a odnesie ich do veľkého mora. Keď príde jar, všetko sa rozplynie a premení na piesne. Dokonca aj hviezdy, tie veľké snehové vločky, ktoré pomaly padajú na šíre polia, sa roztopia a premenia v zúrčiace potôčky. Lebo ktorá zmrznutá krása by sa nepremenila v lahodnú melódiu, keď slnko jeho tváre sa vyhupne nad šíry horizont? A kto z vás by nechcel byť časníkom myrte a rozmarínu? Ešte včera ste sa hojdali v rozvlnenom mori a boli ste bezbrehy a nepoznali ste svoju podstatu. Potom vietor, dých života, vás utkal ako rúško svetla na svojej tvári. Potom vás uchopila ruka života a dala vám tvar a s hlavou hrdo vstýčenou ste hľadali výšiny. More šlo však za vami a jeho pieseň vo vás ešte stále znie. A hoci ste zabudli na svoj pôvod, more vo vás sa bude vždy hlásiť k svojmu materstvu a večne vás bude volať k sebe. Pri svojich putovaniach po horách a púšťach budete stále spomínať na hĺbku jeho chlácholivého srdca. A hoci často nebudete vedieť, po čom vlastne túžite, v skutočnosti budete túžiť po jeho nekonečnom rytmickom pokoji. A vari by to mohlo byť ináč. Všade je s vami. V lesoch a húšťavách, keď vietor tancuje s listím. V horách, keď padá sneh, ktorý je požehnaním a dohovorom medzi Bohom a ľuďmi. V údoliach, keď napájate svoje stáda v rieke. Na poliach, kde potôčky ako strieborné pramienky spájajú ich zelený šat. V záhradách, kde kvapôčky rannej rosy zrkadlia nebo. Na lúkach, keď vám večerný opar halí cestu. V tom všetkom je s vami more, svedok vášho dedičstva s nárokom na vašu lásku. Je to vločka snehu vo vás, čo steká do mora. Z rána, keď sa prechádzal v záhrade, zjavila sa pred branou žena. Bola to Karima,
ktorú Mustafa v detstve miloval ako vlastnú sestru. Len tam stála, o nič nežiadala, ani neklopala na bránu, iba plná túžby a smútku hľadela do záhrady. Mustafa zbadal v jej očiach túžbu, preto rýchlo podišiel k plotu, otvoril bránu a Karíma vstúpila a bola vítaná. A hneď riekla: "Prečo si sa od nás vzdialil? Prečo nemôžeme žiť vo svetle tvojej tváre? Pozri, po celé tie dlhé roky sme ťa milovali a plný túžby sme čakali na tvoj návrat. A teraz sa ťa ľudia dovolávajú a chcú sa s tebou zhovárať. Prichádzam ako ich posol a vrúcne ťa prosím, príď a povedz im zo svojej múdrosti. Poteš ich zlomené srdcia a pouč našu pochabosť." Mustafa na ňu vzhliadol a riekol: "Pokiaľ nenazveš všetkých ľudí múdrymi, nenazývaj múdrym ani mňa. Som malý plod, čo sa pridrža vetvičky stromu života. A len včera som bol kvetom. A nehovor o nikom, že je pochabý. Sme zelené listy na strome života a sám život je nad múdrosťou a pochabosťou. A či je to pravda, že som sa vám vzdialil? Či nevidíte, že niet inej vzdialenosti ako tej, ktorú duša nemôže prekonať svojou predstavou? A keď je duša tú vzdialenosť preklenie, táto vzdialenosť sa stane pravidelným tlkotom onej duše. Vzdialenosť, čo leží medzi vami a vašim blízkym susedom, s ktorým nie ste spriatelení, je v skutočnosti väčšia než vzdialenosť, ktorá vás oddeľuje od toho, koho milujete, hoci je za siedmimi horami a siedmimi morami. Lebo v spomienkach niet vzdialenosti. Iba v zabudnutí je priepasť, ktorú nemôže preklenúť ani váš hlas, ani váš zrak. Od morských brehov k vrcholu najvyššej hory je tiež tajná cesta, ktorú musíte prejsť, skôr než sa zjednotíte so synmi zeme. A medzi vašimi vedomosťami a vašim poznaním je tiež tajná cesta, ktorú musíte objaviť, skôr než sa zjednotíte s človekom a tým i sebou samým. Medzi vašou pravou rukou, ktorá dáva, a vašou ľavicou, ktorá prijíma, je veľký vesmír. Keď však obe ruky budete považovať za dávajúce i prijímajúce, potom ich môžete vyňať nad priestor, lebo priestor môžete opustiť len poznaním, že nemáte nič, čo by ste dali a nič, čo by ste prijali. Najväčšia vzdialenosť je v skutočnosti tá, ktorá leží medzi vašou víziou v sne a vašim stavom bdelosti, a tá, čo je medzi skutkom a želaním. A jestvuje ešte ďalšia cesta, ktorú musíte bezpodmienečne prekonať, preunež sa zjednotíte so životom. Ale o tejto ceste nebudem teraz hovoriť, lebo vidím, že ste sa už unavili putovaním." Potom sa s tou ženou a 9 žiakmi odobral na trhovisko, kde hovoril s ľuďmi, so svojimi priateľmi a susedmi, a v ich srdciach a očiach rozkvitala radosť. Povedal im: "Rastiete v spánku a svoj plný život žijete, keď snívate.
lebo všetky vaše dni sú vyčerpané vzdávaním vďaky za to, čo ste dostali v tichu noci. Často premýšľate a hovoríte o noci ako o dobe odpočinku. V skutočnosti však noc je dobou hľadania a nachádzania. Deň vám dáva vedomosti a učí vaše prsty umeniu prijímať. Do pokladnice života vás však vodí noc. Slnko učí túžbe po svetle všetko, čo rastie. Noc však toto všetko dvíha ku hviezdam. Je to ozajstné ticho noci, čo nad lesnými stromami a záhradnými kvetmi spriada svadobný závoj a potom hotuje bohatú hostinu a zdobí svadobnú komnatu. A v tomto svetom tichu sa v lone času rodí váš zajtrajšok. Tak je to i s vami. A tak hľadajúc, nachádzate jedlo a naplnenie. A hoci vaše zobudenie na úsvite zotrie vašu spomienku, stôl snov je večne pripravený a svadobná komnata čaká. Potom na chvíľu zmlkol i ostatní, ktorí túžili po jeho ďalších slovách. Potom opäť prehovoril a riekol: ste duch, hoci sa pohybujete v telách a podobáte sa na olej horiaci v temnotách. Ste plamene, hoci uzavreté v lampách. Keby ste boli len telá, potom by môj príchod a reč k vám boli márne. Bolo by to, ako by mŕtvy hovoril k mŕtvým. Ale nie je to tak. Všetko, čo je vo vás nesmrteľné, je vo dne i v noci slobodné a nemôže byť uzavreté pod strechou ani spútané, lebo taká je vôľa Najvyššieho. Ste jeho dychom ako vietor, ktorý nemôžete uchopiť ani uväzniť. A ja som tiež dychom jeho dychu. Potom sa náhle vzdialil z ich stredu a opäť vošiel do záhrady. A Sarkís, ktorý bol spoli pochybovačom, riekol: a čo, majstre, škaredosť? Nikdy nehovoríš o škaredosti. A Mustafa mu odpovedal a jeho slová zneli, ako by šľahal bičom. Priateľ môj, kto ťa nazve nepohostinným, keď prechádza okolo tvojho domu a nezaklope na tvoje dvere? A kto ťa môže považovať za hluchého a nepozorného, keď ťa osloví cudzým jazykom, ktorému nerozumieš? Vari, nepovažuješ za škaredosť to, čo si sa nikdy neusiloval dosiahnuť a to, do čoho si nikdy nezatúžil vstúpiť? Ak škaredosť vôbec existuje, potom sú to šupiny na našich očiach a blato zaplňajúce naše uši. Nenazývaj nič škaredým, priateľu, okrem strachu duše z prítomnosti jej vlastných spomienok. Jedného dňa, keď sedeli v dlhých tieňoch bielých topoľov, jeden z jeho žiakov povedal: majstre, bojím sa času. Prevaľuje sa cez nás, okráda nás o našu mladosť. A čo nám za to dáva? A Mustafa odpovedal:
zoberte si za hrsť úrodnej pôdy. Našli ste v nej semeno a dokonca i čerba. Keby bola vaša ruka dostatočne veľká a trpezlivá, zo semena by mohol vyrásť les a z červa by mohol povstať zástup anielov. A nezabudnite, že roky, ktoré menia semená na lesy a červy na anielov, patria tomuto teraz, lebo všetky roky patria tomuto večnému teraz. Vaše vlastné myšlienky prechádzajú premenou ako ročné obdobia. Jar, to je prebudenie vo vašom vnútri. Leto je spoznaním vašej plodnosti. A jeseň je to staré vo vás, čo spieva uspávanku tomu, kto je ešte stále vo vás dieťaťom. A pýtam sa vás, čo iné je zima, než veľký spánok so snami o všetkých ostatných obdobiach? Potom sa zvedavý žiak Mannus rozhliadol okolo seba, uvidel, ako sa kvitnúce rastliny vinú po figovníku a riekol. Pozri sa na tie parazity, majstre. Čo nám povieš o nich? Sú to zlodeji s mŕtvými očami, ktorí kradnú svetlo deťom slnka a cicajú miazgu, čo prúdi do ich vetiev a listov. A Mustafa mu odpovedal. Priateľ môj, my všetci sme parazitmi. My, čo sa lopotíme, aby sme premenili suchú hrudu na pulzujúci život, nie sme lepší než tí, ktorí prijímajú život priamo z hrudy, hoci o hrude nič nevedia. Vary povie matka svojmu dieťaťu. Zanesiem ťa späť do lesa, ktorý je tvojou väčšou matkou, lebo mi už unavuješ srdce a ramená. A povie pastier svojej ročnej ovci. Nemám pašu, kam by som ťa mohol vyviesť, preto ťa podrežem a obetujem. Vôbec nie. Priateľ môj, na všetko jestvuje odpoveď, skôr, než sa spýtate. A rovnako i vaše sny sa splnia skôr, než usnete. Podľa odvekého a večného zákona, každý z nás žije na úkor druhého. Žijme preto láskyplne a buďme láskaví. Vo svojej samote sa navzájom vyhľadávame a vydávame sa na cestu, keď nemáme krb, ku ktorému by sme prisadli. Moji priatelia a bratia, vašim spoločníkom je teraz ešte širšia cesta. Tieto rastlinky, čo žijú na strome, sajú v sladkom tichu noci mlieko zeme a zem vo svojom pokojnom snení saje z prs slnka. A slnko, takisto ako vy i ja, a všetko, čo jestvuje, sa teší rovnakej úcte na hostine kráľa, ktorého dvere sú otvorené do Korán a ktorého stôl je vždy prestretý. Mannus, priateľ môj, všetko, čo jestvuje, vždy žije z toho, čo jestvuje. A všetko, čo jestvuje, žije z neobmedzenej dôvery v hojnosť najvyššieho. Za svitania, keď bola obloha ešte bledá, prechádzali sa všetci spoločne v záhrade, hľadeli na východ a v prítomnosti vychádzajúceho slnka mlčali. Po chvíli Mustafa vystrel ruku a riekol. Obraz ranného slnka v kvapôčke rosy nie je nič iné než slnko a odraz života vo vašej duši
nie je nič iné než život. Kvapka rosy zrkadlí svetlo, lebo ona a svetlo sú jedno. A vy zrkadlíte život, lebo vy a život ste jedno. Keď na vás dolieha temnota, povedzte si. Táto temnota je dosiaľ nenarodené svitanie. A hoci na mňa doliehajú pôrodné bolesti noci, nový deň sa vo mne zrodí ako v horách. Kvapka rosy, kotúľajúca sa v záhyboch lotosa, sa podobá na vás, keď vaše srdce spočinie v srdci Boha. A ak kvapka rosy namietne, len raz za 1000 rokov som kvapkou rosy, potom sa ozvite a povedzte, či nevieš, že v kolobehu tvojho života žiari svetlo všetkých vekov? Raz večer sa nad záhradou rozpútala búrka a Mustafa a jeho žiaci, bolo ich 9, vošli do miestnosti, usadili sa okolo ohňa a v tichu rozjímali. Potom jeden zo žiakov povedal: Som sám, majstre, a tykot hodín ťažko dopadá na moju hruď. Mustafa sa zodvihol, podišiel do stredu a hlasom, čo pripomínal silný výchor, zvolal: Sám? A prečo nie? Sami ste prišli a sami odídete do hmly. Preto pite svoju čašu v samote a tichu. Jesenné dni dali iným ústam iné čaše a naplnili ich trpkým i sladkým vínom v rovnakej miere, ako naplnili váš pohár. Pite svoju čašu v samote, hoci jej chuť vám pripomína vašu vlastnú krv a vlastné slzy, a ďakujte životu, že vám podaroval smed. Veď bez smedu je vaše srdce iba brehom mŕtvého mora, čo nespieva a nepozná príliv a odliv. Pite svoju čašu v samote a pite ju s radosťou. Pozdvihnite ju vysoko nad hlavu a vrúcne pripite tým, ktorí tiež pijú v samote. Kedysi som vyhľadával spoločnosť ľudí a sedával som pri ich pohostinnom stole a veľa som pil. Ich víno mi však nestúpalo do hlavy, ani mi neprúdilo do srdca, iba mi schádzalo do nôh. Moja múdrosť zostala vyprahnutá a srdce zamknuté a zapečatené. Len moje nohy boli s nimi v ich opitej hmle. Potom som prestal chodiť medzi ľudí a popíjať s nimi víno pri stole. Preto vám hovorím, to nič, že tykot hodín ťažko dolieha na vašu hruď. Je to dobre pre vás, ak pijete svoj kalich smútku v samote. Svoj kalich radosti budete zasa piť sami. Jedného dňa, keď sa Greg Pardros prechádzal po záhrade, zakopol o kameň a nahneval sa. Otočil sa, zodvihol kameň a tíško povedal: O, ty mŕtva vecička na mojej ceste. A odhodil ho. A Mustafa
vyvolený a milovaný, riekol. Prečo vravíš, o mŕtva vecička? Tak dlho si v tejto záhrade a stále nevieš, že tu nie je nič mŕtve. Všetky veci majú svoj život a horia vo vedomí dňa a vznešenosti noci. Ty a kameň ste jedno. Rozdiel je len v tlkote vašich srdc. Tvoje srdce tlčie trochu rýchlejšie, či nemám pravdu, priateľ môj. A nie je také pokojné. Jeho rytmus môže byť iný, ale vravím vám. Ak preskúmate hlbiny svojej duše a ak vystúpite na najvyššiu horu, budete počuť rovnakú melódiu a v tej melódii kameň a hviezda spoločne budú spievať v čistej harmonii. A ak moje slová nechápete, počkajte do ďalšieho rána. Keď si priateľ môj preklínal kameň, o ktorý si vo svojej slepote zakopol, preklínal by si aj hviezdu, keby si do nej narazil svojou hlavou. Príde deň, keď budeš zbierať kamene i hviezdy, ako keď dieťa trhá lúčne zvončeky. A potom poznáš, že všetky tie veci sú živé a majú svoju vôňu. Prvý deň v týždni, keď k ich ušiam doliehali zvuky kostolných zvonov, prehovoril jeden z jeho žiakov a riekol: Majstre, počúvame tu veľa slov o Bohu. Čo nám povieš o Bohu ty? Kto je skutočný Boh? A Mustafa pred nimi stál ako mladý strom, čo sa nebojí nielen vetra, ale ani búrky, a odpovedal: Pomyslite si teraz, moji milí druhovia, na srdce, ktoré pojme všetky vaše srdcia, na lásku, ktorá obsiahne všetky vaše lásky, na ducha, ktorý prekryje všetkých vašich duchov, na hlas, ktorý obíme všetky vaše hlasy, a na ticho, večné, oveľa hlbšie, než sú všetky vaše tichá. A teraz, vo svojej vlastnej plnosti, skúste objaviť krásu, ktorá väčšmi okúzľuje než všetko, čo je krásne, pieseň, ktorá dolieha ďalej než spev mora a lesov, vznešenosť sediacu na tróne, pre ktorú súhvezdie Oriona je len obyčajným podstavcom držiacím žezlo, a Plejády sú len jagotom kvapiek rosy. Ustavične ste hľadali iba jedlo a útulok, odev a oporu. Teraz hľadajte to jediné, čo nie je terčom pre vaše šípy, ani kamennou jaskyňou, čo by vás chránila pred rozbesneným živlom. A ak sú pre vás moje slová tvrdým orieškom, skúste prelomiť škrupinu svojho srdca. Potom vás vaše spytovanie môže priviesť k láske a múdrosti najvyššieho, ktorému ľudia dali meno Boh. Po jeho slovách všetci stíchli a v srdci mali zmetok. A Mustafa sa zahľadel na nich veľmi nežne a riekol: Nehovorme viac o Bohu Otcovi. Hovorme radšej o bohoch vašich blížnych a bratoch, o živloch, čo blúdia okolo vašich domov a polí. Vo svojich predstavách túžite vzniesť sa až k oblakom, lebo sa vám zdá, že sú vysoko. Túžite preplávať široký oceán, lebo chcete prekonať vzdialenosť. Ja vám však hovorím, že keď zasejete do pôdy semeno, dosiahnete väčšiu výšku, a keď poprajete dobré ráno svojmu susedovi, preplávate väčší oceán.
Príliš často spievate o nekonečnom Bohu, hoci v skutočnosti pieseň o ňom nepočujete. Kiež by ste mohli počúvať spev vtákov a listov, čo opustili vetvu, keď sa okolo prehnal vietor. A nezabudnite, priatelia moji, že listy spievajú iba vtedy, keď sa oddelia od vetvy. Opäť vás žiadam, nehovorte veľa o Bohu, ktorý je vaše všetko. Hovorte radšej o sebe a chápte jeden druhého, blížny blížneho, Boh Boha. Lebo kto nakrmí vaše vtáča v hniezde, keď jeho matka poletí k nebu? A ktorý šafrán na lúke naplní svoj život, keď ho neopelí včela z iného šafránu? Nebo, ktoré nazývate Bohom, sa usilujete dosiahnuť iba vtedy, keď sa topíte vo svojom menšom ja. Kiež by ste našli cestu k svojmu božskému ja. Kiež by ste boli menej pohodlní a upravili cesty vedúce k nemu. Moji námorníci a priatelia, bolo by múdrejšie menej hovoriť o Bohu, ktorého nemôžeme pochopiť, a viacej o sebe navzájom, lebo seba môžeme pochopiť. I tak by som však chcel, aby ste vedeli, že sme dychom a vôňou Boha. Sme Bohom v liste, kvete a často aj v plode. V jedno ráno, keď už bolo slnko vysoko, jeden z tých troch žiakov, čo s ním v detstve hrávali, podišiel k Mustafovi a riekol: Majstre, mám obnosené šaty a iné nemám. Dovoľ mi zájsť na trhovisko a pokúsiť sa tam zjednať. A zda sa mi podarí zaobstarať si nové. Mustafa sa zahľadel na mládenca a riekol: Daj mi svoje šaty. A on tak urobil a stál tam v poludnejšom slnku nahý. Potom Mustafa povedal hlasom, ako keď tátož uháňa po ceste: Len nahý žije na slnku. Len jednoduchý a prírodzený lieta vo vetre. A iba ten, čo tisíc raz stratí cestu, vráti sa domov. Chytráci unavujú anielov. Len včera mi jeden aniel povedal: Peklo sme urobili pre tých, čo sa blízkajú. Lebo čo iné než oheň môže rozvrátiť lesklý povrch a rozstaviť všetko až k samému jadru? Ja som mu povedal: Ale tým, že ste stvorili peklo, stvorili ste aj diablov, aby v pekle vládli. Aniel však odpovedal: Vôbec nie. Peklu vládnu tí, ktorí vzdorujú ohňu. Aký len bol ten aniel múdry. Pozná cesty ľudí a pololudí. Je jedným zo serafínov, ktorí prichádzajú na pomoc prorokom, keď ich chytráci zavádzajú. A je isté, že sa usmieva, keď sa usmievajú aj proroci, a hnevá sa, keď sa oni hnevajú. Moji priatelia a námorníci, len nahý žije na slnku. Iba ten, kto sa vie prispôsobiť, môže plávať šírym morom. Iba ten, kto v noci potemnie, prebudí sa na úsvite. A len ten, kto spí s koreňmi pod snehom, sa dočká jary. Podobáte sa na korene a ste jednoduchí ako oni. Zo zeme však čerpáte múdrosť. A ste tichí, no vo vnútri vašich nezrodených vetiev
znie chorál štyroch vetrov. Ste krehkí a nevyhranení, ale ste počiatkom mohutných dubov i štíhlých vrb, opierajúcich sa o oblohu. Ešte raz vám vravím, ste len korene medzi hrudou a letiacimi oblakmi. Často som vás videl, ako ste tancovali so svetlom, ale videl som vás aj plachých. Všetky korene sú plaché. Svoje srdcia tak dlho skrývali, že nevedia, čo si s nimi počať. Ale príde jar a ako nepokojná panna zahrnie materinskou opaterou hory a nížiny. Ten, ktorý slúžil v chráme, ho vrúcne poprosil. Uč nás, majstre, aby naše slová mohli byť tak ako tvoje piesňou a kadidlom pre ostatných ľudí. A Mustafa odvetil. Povznesiete sa nad svoje slová, ale vaša cesta tu ostane ako rytmus a vôňa. Rytmus pre milencov a všetkých, čo sú milovaní, a vôňa pre tých, ktorí by radi žili v záhrade. Vy sa však vznesiete nad slova až k vrcholu, na ktorý padá hviezdny prach, a otvoríte ruky, až budú plné. Potom zaľahnete a zaspíte ako malé biele vtáča v hniezde a budete snívať o zajtrajšku, ako fialky snívajú o jari. Áno, zostúpite hlbšie než vaše slová, ba ešte hlbšie než akýkoľvek zvuk. Zostúpite až k samému srdcu zeme a tam pobudnete s tým, čo tiež kráča po mliečnej ceste. A po chvíli sa ozval jeden zo žiakov. Majstre, hovor nám o bytí. Čo to znamená byť? A Mustafa sa na ňo zahľadel a v jeho pohľade bola láska. Potom sa zodvihol, trochu sa vzdialil, obrátil sa k ním a povedal. V tejto záhrade leží môj otec a moja matka, ktorých uložili ruky živých. V tejto záhrade sú pochované semená minulých liet, čo prileteli na krídlach vetra. Moja matka a môj otec tu budú pochovaní tisíc ráz a tisíc ráz tu vietor zahrabe semeno. A za tisíc rokov sa vy, ja a tieto kvety opäť zídeme v tejto záhrade ako teraz. A opäť budeme, milujúc život, budeme, snívajúc o vesmíre, budeme, stúpajúc k slnku. Ale byť teraz znamená byť múdry, i keď múdremu nie je cudzia pochabosť. To znamená byť silný, ale nie na úkor slabého. Je to hrať sa s deťmi, ale nie tak, ako sa hrajú otcovia. Skôr ako kamaráti, ktorí by sa radi naučili ich hry. To znamená byť jednoduchý a nevypočítavý v spoločnosti starcov a starien a posedieť si s nimi v tieni starých dubov, i keď vy sami sa ešte prechádzate v spoločnosti jary. To znamená hľadať básnika, hoci by žil za siedmimi riekami a v jeho blízkosti cítiť pokoj a mier. O ničom nepochybovať a na nič sa nepýtať. To znamená vedieť, že svetec a hriešnik sú dvojčatá, ktorých otcom je náš milostivý kráľ,
a že na prvého hľadíme ako na korunného princa len preto, že sa narodil o okamih skôr než ten druhý. To znamená nasledovať krásu, hoci vás povedie na kraj priepasti. A hoci je krása okrídlená a vy krídla nemáte, nasledujte ju, aj keď prekročí okraj, lebo tam, kde nie je krása, tam nie je nič. To znamená byť záhradou bez oplotenia, vinicou bez strážnika, večne otvorenou pokladnicou pre okolo idúceho. To znamená byť okrádaný, podvádzaný, klamaný a dokonca i zvádzaný a chytený do pasce a potom byť vysmievaný. A predsa na všetko hľadieť z výšin svojho pravého ja a usmievať sa s vedomím, že do vašej záhrady príde jar tancovať medzi listami a jeseň, aby dala dozrieť vášmu hroznu. Usmievať sa s vedomím, že ak je aspoň jedno jediné vaše okno otvorené k východu, nebudete nikdy prázdni. Usmievať sa s vedomím, že všetci, ktorých považujete za násilníkov, lupičov, podvodníkov a zvodcov, sú vašimi bratmi v núdzi. A že vy ste možno tým všetkým v očiach požehnaných obyvateľov neviditeľného mesta, ktoré leží nad týmto mestom. A teraz poviem i vám, ktorých ruky vytvárajú a vynachádzajú všetky potrebné veci pre pohodu našich dní a nocí. Byť. To znamená byť tkáčom s prstami, ktoré vidia, a staviteľom, ktorý dbá na svetlo a priestor. To znamená byť oráčom a cítiť, že každé zasiaté semeno je poklad. To znamená byť rybárom a lovcom, so súcitom s rybami a zverou a ešte s väčším súcitom s hladom a ľudskými potrebami. Najmä vám však hovorím, rád by som vás všetkých mal za svojich spoločníkov pri ceste k cieľu, ku ktorému smeruje každý človek. Lebo iba tak sa môžete presvedčiť, že dosiahnete svoj pravý cieľ. Moji milovaní, buďte statoční a nehákliví. Majte široké horizonty, nebuďte úzkoprsí. A až do mojej i svojej poslednej hodiny buďte vždy so svojím pravým ja. Mustafa dohovoril a na jeho 9 žiakov doľahol hlboký smútok. Ich srdcia sa od neho odvrátili, lebo jeho slová nepochopili. A traja muži, námorníci, zatúžili po mori. A tí, čo slúžili v chráme, túžili po úteche svojej svätyne. A tí, čo boli jeho druhmi pri detských hrách, si želali byť na trhovisku. Všetci zostali k jeho slovám hluchí a ich ozvena sa k nemu vrátila, ako unavený vták, čo u ňoho hľadá útočisko. A Mustafa od nich odišiel do záhrady a nič nepovedal, ani sa na nich nepozrel. Oni sa potom rozhovorili a hľadali ospravedlnenie za svoje želanie odísť zo záhrady. Napokon sa otočili a každý odišiel svojou cestou, takže Mustafa vyvolený a milovaný ostal sám. Keď prišla čierna noc, vybral sa k hrobu svojej matky a posadil sa pod céder, čo tam rástol. Vtedy sa zjavil na oblohe lúč silného svetla a záhrada zažierila.
ako prekrásny šperk na hrudi zeme. Mustafa v duchu osamotený vykríkol a riekol: aká je moja duša ťažká od vlastných zrelých plodov. Príde však niekto, kto si z nich zoberie a uspokojí svoj hlad? Nie je tu niekto, čo drží pôst a má láskavé a šľachetné srdce, aby prišiel, prerušil svoj pôst a nasýtil sa mojimi prvými plodmi, ktoré dozreli na slnku, a tak ma odbremenil od ťaže vlastnej hojnosti. Moja duša preteká vínom vekov. Nikto tu nemá smet, aby prišiel a napil sa. Bol raz jeden človek, ktorý stál na ceste s rukami vystretými k okoloidúcim, a jeho ruky boli plné drahokamov. A na okoloidúcich volal: zmilujte sa a zoberte si niečo odo mňa. V mene Božom uvoľnite moje ruky a potešte ma. Ale chodci sa len nechápavo dívali a nikto si z jeho rúk nič nezobral. Pre tohto človeka by bolo lepšie, keby bol žobrák, čo by naťahoval ruku a chcel brať. Áno, trasúcu sa ruku, ktorú by zasa prázdnu položil na svoju hruď, než aby ju vystieral plnú bohatých darov a nenašiel nikoho, kto by si z nej niečo vzal. A bol raz bohatý princ, ktorý na rozhraní hôr a púšte postavil hodvábne stany a prikázal služobníctvu, aby zapálili oheň na znamenie cudzincom a pocestným, a ktorý poslal otrokov, aby k nemu priviedli hostí. Ale cesty a chodníky boli v púšti pusté a tak nikoho nenašli. Kiež by bol tento princ radšej človekom odnikiaľ a z inej doby hľadajúcim potravu a útulok. Kiež by bol pútnikom, ktorý by nemal nič okrem žobráckej palice a hlinenej misky. Lebo potom by sa za sumraku stretol so seberovnými a básnikmi, ktorí sú odnikiaľ a z inej doby, a delil by sa s nimi o ich núdzu spomienky jasný. A bola raz dcéra veľkého kráľa, ktorá sa prebudila zo spánku, obliekla sa do hodvábneho rúcha, založila si perly a rubíny, vlasy si navoňala pyžmom a končeky prstov namočila do jantáru. Potom zišla zo svojej veže do záhrady, kde sa jej črievičky zamočili večernou rosou. V tichu noci hľadala dcéra veľkého kráľa v záhrade lásku, no v celej rozsiahlej ríši jej otca nebol nik, kto by sa stal jej milencom. Bolo by pre ňu lepšie, keby bola dcérou roľníka, pasúcou na lúkach ovce svojho otca a vracajúcou sa za súmraku k otcovmu domu s prachom z krivolakých ciest na nohách a s vôňou viníc v ohyboch šiat. A až by nadišla noc a aniel noci by bdel nad svetom, ukradomky by sa pobrala k rieke za svojim milým. Bolo by jej lepšie, keby bola mníškou v kláštore, ktorá spoločne so všetkými, ktorí uctievajú a milujú a sú milovaní, spaľuje miesto kadidla svoje srdce, aby mohlo stúpať spolu s vetrom a vyprázdňuje svojho ducha. Onú sviecu, aby v ňom zažiarilo svetlo, poddávajúca ešte väčšiemu svetlu. Kiež by bola starou ženou, sediacou na slnku a spomínajúcou na toho, s kým prežila svoju mladosť. A noc tmavla a Mustafa bol rovnako temný ako noc a jeho duch sa podobal na kopovitý mrak. A opäť zvolal: moja duša je preťažená svojimi zrelými plodmi. Moja duša je preťažená svojimi plodmi. Kto teraz príde, poje z nich a sa nasýti? Moja duša preteká vínom. Kto si teraz naleje, napije sa a ochladí sa zo žiary púšte,
Kiež by som bol radšej stromom, bez kvetov a plodov. Lebo bolesť z hojnosti je oveľa trpkejšia než neplodnosť a žiaľ bohatého, od ktorého si nikto nič nezoberie. Je väčší ako žiaľ žobráka, ktorému nikto nič nedá. Kiež by som bol vyschnutou studňou a ľudia by do mňa hádzali kamene. Lebo i to by bolo lepšie a znesiteľnejšie, než byť prameňom živej vody, ktorý ľudia obchádzajú bez toho, že by sa napili. Kiež by som bol pošliapanou trstinou, lebo i to je lepšie, než byť lutnou so striebornými strunami v dome, ktorého pán nemá prsty a ktorého deti sú hluché. A 7 dní a 7 nocí nikto nevstúpil do záhrady a Mustafa tam bol sám so svojimi spomienkami a so svojou bolesťou, lebo i tí, čo s láskou a trpezlivosťou načúvali jeho slovám, sa od neho odvrátili, len aby dobehli zameškané dni. Prišla len Karim. Mala tichú tvár, akoby prekrytú závojom a v ruke niesla čašu a misu. Nápoj a jedlo pre jeho samotu a jeho hlad. A keď to všetko pred neho postavila, odišla svojou cestou. A Mustafa sa opäť vrátil do spoločnosti bielých topoľov pri bráne, usadil sa a hľadel na cestu. A po chvíli zbadal, ako sa na ceste zodvihol kúdoľ prachu a ako sa k nemu blíži. Z toho oblaku vystúpilo oných 9 a pred nimi Karima, ktorá ich viedla. A Mustafa im vyšiel v ústrety. Stretol sa s nimi na ceste, spolu prešli bránou a všetko bolo zasa v poriadku. Ako by sa len pred hodinou boli rozišli. Vošli dovnútra, spoločne sa navečerali pri jednoduchom stole, na ktorý Karima prestrela chlieb a ryby a dočiaž naliala posledné víno. A keď nalievala, poprosila majstra: dovoľ mi zajsť do mesta a priniesť víno, aby som mohla doplniť čaše. Mustafa na ňu vzhliadol a v jeho očiach sa zračili ďaleké krajiny a riekol: nechoď nikam, lebo pre túto chvíľu je ho dosť. A jedli a pili a boli síti. A keď skončili, Mustafa prehovoril hlbokým hlasom mora, zvučným ako vysoký príliv za mesačného splnu. Povedal: moji priatelia a spolupútnici, dnes nám prichodí sa rozlúčiť. Dlho sme sa plavili po nebezpečných moriach, schádzali sme najstrmejšie hory a bojovali s búrkami. Poznali sme hlad a sedeli sme aj na svadobných hostinách. Často sme boli nahí, ale nosili sme aj kráľovské šaty. Putovali sme spolu veľmi dlho. Teraz sa však musíme rozísť. A vy pôjdete spoločne svojou cestou, zatiaľ čo ja pôjdem svojou cestou sám. A hoci nás bude oddeľovať more a široké zemské pláne, budeme putovať spolu na ceste k Svätej hore. Skôr však, než každý z nás pôjde svojou vlastnou cestou, rád by som vám odovzdal úrodu i útržky zo svojho srdca. Kráčajte svojou cestou so spevom
Ale nech je každá vaša pieseň krátka, lebo v ľudských srdciach budú žiť len piesne, ktoré zomrú na vašich perách mladé. Hovorte o pravde a používajte málo slov a nikdy nevyslovujte slovami škaredú pravdu. Dievčaťu, ktorému sa na slnku blištia vlasy, povedzte, že je dcérou rána. Ak však stretnete slepého, nehovorte mu o temnej noci. Tomu, kto hrá na flaute, načúvajte, ako by ste načúvali aprílu. Ale ak začujete reč kritika a vyrývača, buďte hluchí tak, ako sú hluché vaše kosti, a vzdialení tak, ako len môže byť vzdialená vaša obrazotvornosť. Priatelia moji, milovaní, na ceste stretnete ľudí s kopytami. Podeľte sa s nimi o svoje krídla. A ľudí s rohmi, dajte im vavrinový veniec. A ľudí s pazúrmi, dajte im na prsty lúpenie z kvetov. A ľudí s rozoklaným jazykom, dajte im na ich slová med. Áno, stretnete ich. A veľa ďalších ľudí. Stretnete chromých, predávať barle a slepých, predávať zrkadlá. A uvidíte boháčov žobrať pri vstupe do chrámov. Chromému dajte trochu zo svojej rýchlosti a slepému trochu zo svojich vízií. A nezabudnite ani na bohatých žobrákov, lebo tí sú zo všetkých najchudobnejší. Isto by nikto nenatiahol ruku za almužnou, keby nebol chudobný, hoci by i mal veľký majetok. Moji druhovia a priatelia, v mene našej lásky vám kladiem na srdce, aby ste boli nepočetnými cestami, čo sa stretávajú v púšti, kde chodia iba levy a zajace, a tiež vlci a ovce. Zapamätajte si, neučím vás dávať, ale prijímať. Neučím vás odriekať, ale naplňať. Neučím vás, aby ste niečo poskytovali, ale aby ste s úsmevom na perách chápali. Neučím vás tichu, skôr vás učím nie veľmi hlasnej piesni. Vediem vás k vášmu pravému ja, v ktorom sú obsiahnutí všetci ľudia. Potom vstal od stola, vyšiel do záhrady a ako sa krátil deň, prechádzal sa v tieni cyprusov. A oni ho v neveľkej vzdialenosti nasledovali, lebo ich srdcia boli ťažké a jazyk sa im plietol v ústach. Iba Karima, keď odpratala zvyšky, podlišila k nemu a riekla: Majstre, bola by som rada, keby si mi dovolil pripraviť jedlo na tvoju zajtrajšiu cestu. A on na ňu zhliadol očami, ktoré videli iné svety než tento, a riekol: Sestra moja milovaná, jedlo je už pripravené od počiatku času. Jedlo i nápoje sú pripravené na zajtrajšok, tak ako boli pripravené pre náš včerajšok a pre náš dnešok. Idem. A ak odchádzam s niektorou dosiaľ nevyrieknutou pravdou, potom si ma táto pravda nájde a poskladá ma, i keby moje čiastočky boli rozptýlené po všetkých tíšinách večnosti, a opäť prídem k vám so znovu zrodeným hlasom, čo vyviera zo srdca bezmedzných tíšin. A ak je ešte nejaká krása, ktorú som vám nezvestoval, opäť ma sem povolajú, dokonca vlastným menom ma oslovia, a ja vám dám znamenie, aby ste vedeli, že sa opäť vraciam, aby som vám hovoril o tom, čo chcete počuť.
lebo Boh nestrpí, aby ho pred človekom ukrývali. Ani aby jeho slovo ležalo ukryté v priepasti ľudského srdca. Povznesiem sa nad smrť a vašim ušiam budem večne spievať i potom, čo ma obrovská morská vlna odnesie späť do nesmiernej morskej hlbiny. Budem sedieť pri vašom stole, hoci bez tela, a do vašich polí pôjdem s vami ako neviditeľný duch a k vašim kozubom budem prichádzať ako neviditeľný hosť. Lebo smrť nerobí inšie, len mení masku, ktorá prikrýva našu tvár. Drevorubač bude opäť drevorubačom, oráč bude opäť oráčom. A ten, kto spieval svoju pieseň vetrom, opäť ju zaspieva chvejúcim sa sféram. A žiaci boli ticho ako kamene a vo svojich srdciach smútili, lebo riekol: odchádzam. Nikto však nenatiahol ruku, aby zadržal majstra. Nik ho nenasledoval. A Mustafa vyšiel zo záhrady svojej matky a kráčal rýchlymi a nehlučnými krokmi. A o chvíľu, ako list unášaný prudkým vetrom, sa od nich vzdialil a oni ho videli, ako jeho bledé svetlo stúpa do výšin. A tých 9 kráčalo každý iným smerom po ceste dolu. Len žena nepohnute stála v prehlbujúcej sa noci a hľadela, ako sa svetlo mení na súmrak. A vo svojom zúfalstve a opustenosti sa utešovala jeho slovami: idem, ale ak odchádzam s niektorou dosiaľ nevyrieknutou pravdou, potom ma táto pravda opäť nájde, poskladá ma a ja opäť prídem. Bol večer. Mustafa prišiel k horám. Jeho kroky ho viedli do humny. Zastavil sa pri skalách s bielými cyprusmi a skrytý pred všetkými riekol: ó, hmla, sestra moja, biely dych dosiaľ nestvárnený. Vraciam sa k tebe, biely dych. Slovo dosiaľ nevyrieknuté. Ó, hmla, moja okrídlená sestra hmla, teraz sme spolu a spolu zostaneme až do druhého dňa života, ktorého úsvit ťa položí ako kvapky rosy do záhrady a mňa ako dieťa na prsia ženy a budeme sa rozpamätávať na to, čo bolo. Ó, hmla, sestra moja, vraciam sa, srdce započúvané do svojich hlbín. Ako tvoje srdce, túžba pulzujúca a bezcieľná. Ako tvoja túžba, myšlienka dosiaľ nedotvorená. Ako tvoja myšlienka. Ó, hmla, sestra moja, ktorá si sa prvá zrodila z mojej matky. Moje ruky stále držia zelené semená, ktoré si mi mala rozhodiť. A moje pery pevne uzatvárajú pieseň, k
ktorú si mi prikázala spievať. Neprinášam ti však nejaký plod a nejaké ozveny, lebo moje ruky boli slepé a pery nepoddajné. Ó, hmla, sestra moja, tak veľmi som miloval svet a svet miloval mňa, lebo všetky moje úsmevy boli na jeho perách a všetky jeho slzy boli v mojich očiach. A predsa bola medzi nami priepasť ticha, ktorú svet nechcel preklenúť a ja som ju nemohol prekročiť. Ó, hmla, sestra moja, moja nesmrteľná sestra hmla, prastaré piesne som spieval svojim malým deťom a oni im načúvali s údivom na tvárach. Možno už zajtra na tú pieseň zabudnú a ja neviem, komu ju potom vietor odnesie. A hoci to nebola moja vlastná pieseň, moje srdce si na ňu predsa spomenulo a na chvíľu zostala na mojich perách. Ó, milá hmla, sestra moja, a hoci sa to všetko stalo, som pokojný a cítim mier. Stačilo mi, že som spieval tým, čo sa už narodili. A hoci ten spev nebol celkom môj, predsa je najhlbšou túžbou môjho srdca. Ó, hmla, sestra moja, moja sestra hmla, teraz som s tebou jedno. Už som prestal byť sebou. Múry padli a reťaze sa pretrhli. Stúpam k tebe, hmla, a spolu sa budeme vznášať nad morom až do druhého dňa života, keď úsvit ťa položí ako kvapky rosy do záhrady a mňa ako dieťa na prsia ženy.